Teraz malé odporúčanie pre slovenské futbalové kluby, ktoré si nevedia rady s chuligánmi. Pred dvoma rokmi prišiel brazílsky futbalový klub, Sportklub Recife, dobre čítam, so zaujímavým nápadom, ako predísť bitkám fanúšikov. Do poriadkovej služby, do funkcie usporiadateľiek zamestnal matky priaznivcov svojho tímu. Odvtedy sú výtržnosti na štadióne tohto klubu už len výnimkou. Tak to je geniálny nápad, lebo taká matka hneď vylepí svojmu synovi a tí sa zlaknú, tí kamaráti ostatní, že aj ich matky sa prihrnú, no a je pokoj. Ale sú aj iné matky. Napríklad u nás, keď sa hral futbalový zápas a náhodou to domáci prehrali, tak hnali toho rozhodcu aj do Podbiela. Behom utekal a väčšinou za ním utekali ženy. Rozšúlené. A moja mama vtedy hovorila, no a čuduješ sa? No veď ten rozhodca bol taký fešák.